Dobre, takže ideme, ideme do Božieho slova. Prečítam jednu pasáž. Keby, keby sa ma niekto pýtal, asi, alebo takto poviem, ja si myslím, že tá pasáž, ktorú prečítame a ten odkaz, ktorý povieme, je jedna z najdôležitejších vecí, ktorú môžeme povedať. Hej. To asi hovoríme každú nedelu, ale normálne som o tom presvedčený, že je to niečo úplne, úplne kľúčové a myslím si, že dáte mi zapravdu, hej, keď prejdeme skrz to vyučovanie, uh, skrz to povzbudzovanie sa, lebo je to úplne kľúčová, kľúčová záležitosť. Čiže Jan 15. kapitola, budeme hovoriť o zostávaní v ňom a o prinašaní ovocia a... Je to zaujímavé, lebo nie veľa Ježišových vyučovaní je, je zaznamenaných. Znamená napríklad Kázeň na vrchu, to je také, že veľa vecí tam je zaznamenaných, ktoré povedal. A potom je, potom je toto vyučovanie, ktoré je zrejme jedno veľké vyučovanie, ktoré povedal tesne pred svojou smrťou. A to je Jan 14, 15, 16, 17 kapitola. A keď si zoberiete, 14 je o duchu svetom, potom je výmykmeň a potom je zasa o duchu svetom. Čiže e, je to o svetom duchu, tá, tá šťava, ktorá v nás prúdi, o čom je to podobenstvo. Tak budeme sa tomuto venovať, takže dnešná téma je zostávanie v Pánovi, zostávať v ňom a, a, a prinašanie ovocia. E, poďme, poďme si to prečítať, samozrejme. Ja si pamätám pred niekoľkými rokmi, keď sme naposledy mali otvorené toto písmo, neviem, či si budete pamätať, tak sme sa to učili na spameť. E, v Hypernove, keď sme sa ešte schádzali, tak e, povzbudzujem, nanovo si to prejsť prvých 8 plus 16 verš e, na spameť pre, pre takých, čo majú radi výzvy, tak prvých 16 veršov na spameť a písomka bude na budúci týždeň. Čo sa smejete? Nevtip, si. No, ja mám 15. Máte? Budeme spolu čítať. Ja som pravý vinný kmeň a môj otec je vinohradník alebo vinár. Každú ratoleznámie, ktorá neprináša ovocie, odrezáva. A každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ani ratolezn nemôže prinášať ovocie sama zo seba, len ak ostáva na vidnom kmeni, tak ani vy, len ak zostávate vo mne. Lebo ja som kmeň a vy ste ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bez mňa nič nemôžete činiť. Ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho ako ratolesť a uschne, také zozbierajú, uvrhnú na oheň a zhoria. Ak zostávate vo mne a moje slova zostávajú vo vás, proste čo chcete a stane sa vám. Lebo tým sa oslavuje môj otec, keď prinášate veľa ovocia a stanete sa mi učeníkmi. Ako mňa miloval otec, ja som miloval vás, zostante v mojej láske. Hej? Čiže prvých 9 veršov, nie 8. A teraz 16. Nie vy ste si mňa vyvolili, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie. A vaše ovocie, aby zostávalo tak, aby vám Otec dal čokoľvek, by ste v mojom mene prosili od Neho. Prikazujem vám, aby ste sa milovali. Amen. Takže tomuto sa budeme venovať, týmto sa budeme zaoberať, týmto sa povzbudíme a veríme to, že Slovo Božie aj dnes úspešne vykoná to, na čo je poslané. Uh, takže... Uh, ideme hneď na to, prinašanie ovocia, dôležitosť prinašania ovocia, pozri sa uh, keby som sa pýtal, že kto z nás miluje pána, kto z nás chce uctiť pána svojim životom kto chce oslaviť Boha svojim životom uh, ľudia majú o tom rôzne predstavy ako oslaviť Boha, ako uctiť Boha a tu Ježiš hovorí že týmto sa oslavuje môj otec, takto oslaviš Boha, keď keď čo? Keď prinešieš ovocie? No poďme si to prečítať. Tým sa oslavuje môj otec, keď prinášate ovocie. Tým sa oslavuje môj otec, keď prinášate veľa ovocia a stanete sa sami učeníkmi. Amen. Takže pozri sa. Otec sa vie oslaviť len skrze učeníkov. To, že človek uveril v Ježiša že uveril v Boha, že prijal Pána Ježa Krista, že sa znovu zrodil, je v ňom obrovský potenciál. Kristus v ňom, nádej slávy, človek je znovu zrodený, stal sa jedno s Kristom, je naplnený Svetým duchom, tam jazga v ňom prúdi, ale hovorí o zostávaní v ňom, aby sme priniesli ovocie, ale to chcem povedať, nestačí, že človek uveril v Krista, ale je dôležité prinášať ovocie, lebo vtedy oslavíme Boha. Čiže otázka ešte raz, koľký z vás chcete osláviť Boha vo svojom živote? Amen. Pozri sa, samozrejme uctievame pána v chválach, piesniach, modlitbách, uctievame pána, že prinašame desiatok, uctievame ho s našimi darmi, obeťami, uctievame pána rôznym spôsobom, je to ovocie pier vyznávajúcich jeho meno a mohli by sme o veľa veciach hovoriť, ale prinašame naše tela ako živú, príjemnú obeť, ale za akým účelom? aby sme priniesli ovoci, aby sme sa stali učeníkmi. Čiže prvá vec, ak chceš oslaviť Boha, potrebuješ stať sa učeníkom, lebo len učeník vie priniesť toto ovocie. Každý kresťan je povolaný byť učeníkom. Písmo hovorí, že učeníci si dali meno prvýkrát kresťania v Antiochii. Čiže byť učeníkom znamená patriť Kristovi, byť Kristovcom, patriť Kristovi, žiť Krista. A Prvú vec, ktorú sme nejak ustanovili, je to, že pán nás povolal prinašať ovocie. Hej. Potom ešte zaujímavá vec, 16. verš, že nevy ste si mňa vyvolili, ja som si vás vyvolil. Hej. Písmo, že nikto nehľadá Boha, nie je to takého, ale Boh hľadal nás, našiel nás a ustanovil nás, povolal nás, aby sme nielen sedeli, ale aby sme išli. Povedz, ja som povolaný od pána, aby som bol v pohybe aby sme išli a prinašali ovocie, a teraz počúvaj, ešte, ešte to šperkuje pán, a vaše ovocie, aby zostávalo, povedz, trvalé ovocie. Ovocie, ktoré zostane do väčšnosti. Pozri sa, jedna vec je prinášať nejaké ovocie, druhá vec je prinášať ovocie, ktoré Vytrvá. Zober si napríklad to, že dneska rôznym, rôznym marketingovým spôsobom, dneska mnohí ľudia vybudujú moderné církvy, ktoré pritiahnu ľudí, ktorí nejak boli dotknutí Bohom. Hej, dnes je veľa ľudí na Zemi, ktorí boli dotknutí Bohom, ale nikdy sa nestali učenikmi. A mnohokrát sa pre nich spravia také církvy, kde sa cítia dobre ktoré sú uh, uh, také citlivé kladajúcim, sa tomu hovorí. Uh, a uh, proste tie církvy sa zaplnia mnohými ľuďmi, ale otázka stále je, koľky z nich sú učeníci, koľký z tých ľudí zostanú verní pánovi, uh, lebo Ježiš povedal, kto vytrvá do konca, ten bude spasený. Čiže ovocie, ktoré zostania, pretrvá do väčšnosti. Pozri sa, niečo alarmujúce, niečo, z čoho prichádza obrovská Božia báze, nebudem vám hovoriť meno, ale jeden sú služobník Evangelia v Amerike, jeden evangelikálny služobník, silný, veľký, známy pastor, väčšina z vás by poznala jeho meno, keby som povedal, a nie, a nie je to Rick Warren, tak jeden služobník evangelikálny a on, a on, Urobil sám, hej, to nie je niekto, že o ňom povedal, on sám urobil taký prieskum vo svojom zbore, chcel vedieť, ako na tom zbore je, urobil prieskum, napríklad, že koľký ľudia reálne veria, že Biblia je Božie slovo. Hej. Koľky, ľudia, koľky ľudia sú skutočne zrodení a majú istotu spasenia, že veria, že keby zomreli, idú do neba na základe toho, že, že Ježiš je ich spasiteľom. Počúvajte, nejakých 80 plus minus percent ľudí nemalo istotu spasenia. Nejakých 80 percent ľudí úplne plávali, proste ne, neboli si istí. Evangelikálny zbor. Hej, kde sa káže evanilium, kde... Vidíš, ale toto je to, čo chcem povedať, že jedna vec je sromaždiť zástup, mať ovocie a môžeme si to rátať, koľko nás je, ale pozri sa, to, čo sa ráta, je to, čo príde do väčšnosti. Nie, že každý nie je obrátený, ale aj tí, čo sa obrátili, znovu zrodili a dali sa pokrstiť, dnes uvidíme, že je otázka, či dôjdu, či dobehnú a potom, koľko ovocia prinesú. A my máme prinesť také ovocie, čiže my sa máme dostať do väčšnosti a naše ovocie sa má dostať do väčšnosti. A toto sa týka všetkého, hej, eee, napríklad našho majetku. Hej, písmo hovorí, aby sme neshromažďovali poklady tu na zemi, ale v nebesiach, hej. My môžeme majetok investovať tak, že dočasne, alebo s perspektívou väčšnosti, a tvoj majetok môže spôsobiť, že evanelium sa káže, že církev sa buduje, že duše sú spasené a to znamená, že shromažďuješ do neba, hej. Niekto si myslí, že ja, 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 oni hovoria o peniazoch, o prosperite, o desiatkoch, o dávaní, shromažďujú majetky a pán povedal, že nemáme shromažďovať majetky. On povedal, že máme, ale shromažďovať do väčšnosti, nie do časnosti. Čiže, čo chcem povedať, otázka je, alebo tak to poviem, čo sme zatiaľ ustanovili, že do takej miery a v takej sile uctíme Boha, do akej miery sa staneme učeníkmi a do akej miery prinesieme ovocie. A koľko bude našho ovocia, toľko sme uctili Boha. Málo ovocia, málo úcty k Bohu. Veľa ovocia znamená, že sme uctili pána. Povedal to tak Ježiš? Ježiš to tak povedal. Takže ďalšia vec je ovocie, ktoré zostáva, ktoré vytrvá do väčšnosti. Najprv povedzme si, keď hovoríme o ovoci, poďme si zadefinovať, čo ty myslíme. Lebo ťažko priniesieš ovocie, keď nevieme, čo je to presne priniesť ovocie. Hej. Čím, sa, v akejkoľvek oblasti tvojho života, čím máš jasnejšie zadefinovaný cieľ, tým skôr konkrétny, jasne definovaný cieľ, tým ho skôr vieš naplniť. Keď tvoj cieľ je taký neistý, nejasný, tak veľmi ťažko naplníš cieľ, ktorý nevieš ani kam mieríš. Musíš vedieť, kam mieríš, aký je tvoj cieľ, aby si ho vedel naplniť. Dobre, ja som našiel v písme, alebo ja to zjednoduším pre vás a budem hovoriť o troch druhoch ovocia. Hej. Prvý druh ovocia je ovocie hodné pokania, alebo ovocie pokania. Povedz ovocie pokania, alebo ovocie posvetenia. Budeme pozerať do písma, o akom ovoci to vlastne písmo hovorí. E, takže tu si môžeme otvoriť na chvíľu Lukáša 3. kapitolu, ale ostaňte v Janovi 15. Ideme do silnej služby Jana Krstiteľa 3.6, Lukáš 3, a ďalej. A všetci ľudia uvidia spasenie Bože. Od 7. verša, pardon. I hovoril zástupom, ktoré vychádzali k nemu, v Matúšovi, v paralelnej časti, v Matušovi, keď toto Matúš opisuje, tak hovorí, že celé Judsko, celý Jeruzalém vychádzali na púšť. Čiže nie, neprestav si niekoľko desiatok fanatikov vyšlo na púšť za Janom, alebo niekoľko stovák ľudí, alebo len niekoľko tisíc ľudí. Celý Jeruzalem, celé Judsko, samozrejme je to myslené obrazne, ale to znamená obrovský počet hej, z Jeruzalema, z celého Judska. Mega kampaň na pušti, wow. Mega kampaň na pušti. A, a teraz my tomu hovoríme prebudenie. Hej. My by sme sa tešili, že haleluja. I hovoril zástupom, ktoré vychádzali k nemu, aby sa dali pokrstiť. Hej. A potom v Matušovi čítame, mohol som to Matuša otvoriť, že, že vychádzali, vyznávali svoje hriechy a dali sa krstiť. My by sme povedali, že haleluja. Uverili, dali sa pokrstiť, vyznávali hriechy vďaka pánovi cieľ je naplnený, ale pozri sa, Ježiš tomuto rozumel, Jan Krstiteľ tomuto rozumel, že je rozdiel uveriť v Boha, že je rozdiel uveriť v Ježiša a je rozdiel, no a čo on im hovorí? On, on im nepogratuloval, že uverili ste, haleluja. Sice bol to dobrý začiatok, ale on im hovorí, že uh, plemeno. Kto vám ukázal, ako uniknúť budúcemu hnevu? Pekné privítanie v cirkvi. Vydávajte preto ovocie hodné pokánia. A ani sa len nepokúste si hovoriť, veď my máme oca Abrahama, my máme zmluvu s Bohom. Lebo vravím vám, že Boh aj z týchto kameňov môže vzbudiť Abrahamovi deti. Ale už je sekera priložená na korene stromov a každý strom, ktorý nerodí dobre ovocie, vytnú a hodia na oheň. Amen. Takže povedz, ovocie pokáňa. Takže vidíš, že e, e, toto vidíme a vidíme to aj v Ježišovej službe. No just, prečítajme, keď už sa tomu venujeme, prečítajme ešte Jana 8. kapitolu, aby sme to nevideli len u Jana, ale aj u Ježiša. 8. kapitola. A tam zasa vidíme, že mnohí uverili. 31. verš. I riekol Ježiš židom, ktorí uverili. Hej, počúvaj, toto hovoril ľuďom, ktorí uverili Viežiša. Hej, čiže to sú Židia, nie starozmúvni, ale tí, ktorí už uverili Viežiša. Hej. Uh, a povedal Židom, ktorí uverili Viežiša. Ak vy zostanete v mojom slove, ste naozaj moji učenici. A poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. A oni presne toto povedali, čo ich Jan vystrihal že čo nám hovoríš, veď my sme potomstvo Abrahamovo a my sme nikdy nikomu inému neslúžili. Ako ty hovoríš, že budeme vyslobodení? Odpovedal im Ježiš, veru, veru vám hovorím, kto páše hriech, je otrokom hriechu. Otrok však nezostáva v dome na veky, ale syn zostáva na veky. Keď vás teda syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Viem, že ste potomstvo Abrahamovo a tak ďalej a tak ďalej. Inými slovami nemôže človek povedať, veď som uveril v Ježiša, som súčasťou novozmluvného ľudu Božieho, som znovu zrodený, som Božím chrámom. To je pekný začiatok, že sa človek znovu zrodí. Ale on hovorí jednu vec. On, on nebol iba z toho načený, že wow, koľky uverili, koľky sa shromaždili okolo mňa, ale on im hovorí teraz, dobre, uverili ste. Teda, ak to myslíte vážne, tak čo hovorí? Uh, ak vy zostanete v mojom slove, potom ste naozaj moji učeníci, vidíš? A Ježiš mal cieľ nielen ľudia, aby v Neho uverili, ale aby boli učeníkmi tým, že zostanú v Jeho slove. A my uvidíme, aj v Janovi 15 hovorí, že ak zostanete v mojom slove, moje slova zostanú vo vás, vtedy ste mi učeníkmi, vtedy môžete prosiť čokoľvek chcete a Otec vám dá. A poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Čiže keď človek uverí v Ježiša, má poznávať pravdu a na základe poznaného slova má sa stať učeníkom tým, že bude slovo nasledovať, že bude činiteľom slova. Amen. Inými slovami, ovocie pokáňa. Hej. Čo je to pokánie? Pokánie je, že človek, ktorý bol bez Boha, obratí sa k Bohu skrze Ježiša Krista. Žid, ktorý je veriaci v Boha Abrahama, Izaka a Jakoba, preňho pokánie znamená, že uverí, že nazarecký Ježiš je mesiáš. Hej, a skrze neho e, sa znovu zrodí. Pohán, jeden pohán, zanecha modly, zanecha iné božstva, alebo zanecha svoj ateizmus, neveru a obráti sa k Bohu. To je obratenie, to je pokánie. Hej. Ale potom hovorí, nestačí pokánie, že odvrátil si sa od bezbožného života, e, alebo od starozmúhneho života k novozmúhnému alebo od bezbožného, alebo od modlarstva k živému Bohu, ale hovorí... Uh, ak si naozaj učinil pokánie, bude v tvojom živote ovocie pokánia ako následok pokánia. Lebo človek, keď prijal Ježiša, jeho duch sa znovu zrodí. Hej? Uh, uh, jeho srdce je premenené z kamenného na mesité. Uh, zrazu ten, ktorý miloval činiť neprávosť, miluje činiť spravodlivosť. A uh, to je znovu zrodenie. Hej? Uh, uh, to je to, čo hovorí, že vy ste vo mne a ja som vo vás. Hej. Hovorí, že vy, ja som vinič a vy ste ratolesti. Hej. Znovuzrodenie je jedna úžasná vec. Znovuzrodenie nie je len to, že nám boli odpustené naše hriechy a že máme občianstvo v nebi. Znovuzrodenie je to, že náš duch bol vzkriesený, bol obživený. Uh, uh, duchom svetým. Naše telo ešte len bude vzkriesené, ale náš duch už je vzkriesený. Preto písmo hovorí, že sme boli mŕtvi v riechu a že sme vzkriesení a žijeme v novote života. Uh, takže náš duch je znovu zrodený, obnovený, vzkriesený, akokoľvek to povieš. Hovorí sa tomu znovu zrodenie a písmo hovorí 1. Korintianom 6.17 Kto sa pripojí k pánovi, je s ním jeden duch. Alebo písmo hovorí, že sme telo Kristovo ktorého on je hlavou. Proste tá jednota uh, s Kristom. Tu nie je len o to, že, že boli nám odpustené hriechy, ale že Kristus v nás nádej slávy. Wow. To je znovu zrodenie. Že Kristus žije v nás a on v nás dokáže žiť ten svetý, výťazný, neporušený život, ktorý žil Ježiš tu na zemi. Večný život. Večný život nie je len to, že jedného dňa budeme v nebi. Večný život je už dnes v nás, to je ten večný, neporušiteľný Boží život. Život samotného Boha skrze znovuzrodenie, skrze Ducha Svetého je v nás. A my sme jedno s Kristom. To znamená uh, úplne, ako keď naštepíte hej, uh, uh, jabloň alebo naštepíte nejakú, proste, nejaký ovocný strom, tak my sme boli zaštepení do ňoho, a tá miazga začne prúdiť a začne prinašať to ovocie. A tá miazga je ten Boží večný život, to je Svetý duch, to je Božia láska, to je Boží pokoj, to je zjavenie, to je sila, to je prosperita, to je, to je všetko, čo je v Bohu, v Kristovi, začne prúdiť v nás. Eee... A pri znovu zrodení sa to stane, že Kristus vôjde do nás. Ale on hovorí, jedna vec je do Krista sa dostať a druhá vec je v Kristovi zostávať. Amen. Jedna vec je vojsť do Krista, druhá vec je v Kristovi zostávať a tretia vec je prinašať ovocie. Takže prvá ovocie, ktoré hovoríme, je ovocie hodné pokania alebo ovocie pokania. To znamená veľmi jednoduchú vec. Všetky veci, ktoré sú v rozpore s Božou vôľou, človek vyhodí zo svojho života. Hriechy. Keď človek začne čítať písmo, dozvie sa, ktoré veci sú hriešne zlé, ktoré skutky, myšlienky sú hriešne zlé. Uh, posvetenie však neznamená len to, že človek nejaké veci dáva preč do svojho života, ale posvetenie tiež znamená, teda posvetenie znamená oddelenie. To znamená, že človek oddelí od svojho života zlé, hriešné skutky, myšlienky, postoje, motívy ale posvetenie neznamená len to, že sa oddeliš od zlých vecí. Posvetenie znamená aj to, že sa oddeliš pre Boha, pre Jeho vôľu, pre Jeho zámer. Až zo srdca môžeš povedať, mojim pokrmom je činiť vôľu mojho nebeského Otca. Ježiš je skutočne môj pánom, ja ho skutočne nasledujem. Hej. Nie sme v tom dokonali, máme sa hnať za tou dokonalosťou, za tou zrelosťou, ale si na ceste, Hej. ktorá vedie do zrelosti, do dokonalosti. Uh, uh, a to je jedna zo známok, že si naozaj znovu zrodený. Že Nie, že ti to niekto prikazuje, že ťa v cirkvi do toho tlačia. Proste v tebe je jedna túžba. Lebo už nemiluješ temnotu, hriech, ale miluješ spravodlivosť. Ty chceš posvedcovať svoj život. Je to tvoja túžba. Hej? E, tvoje srdce bolo zmenené. A kto to nie je v človeku, ne, netvrdíme, že nepadneš nikdy do hriechu, netvrdíme, že neklesneš, ale je v tebe táto túžba. A to je znak znovuzrodenia. Jeden zo znakov znovuzrodenia. Sú iné znaky znovuzrodenia. Zamiluješ si Božu prítomnosť, Božia láska je v tebe, miluješ bratov, vtedy vieš, že si prešiel zo smrti do života, zrazu vie, že vie, že Biblia je Božie slovo, to len Duch svätý ti vydá to svedectvo a tak ďalej. To sú rôzne známky, že človek je naozaj znovuzrodený a jedna z tých známok je, že, že človek chce činiť pokanie a činí pokánie, to znamená, vtedy vidíš, že nie len človek ide, aby vyznal Ježiša, aby sa dal pokrstiť, ale vidíš, že v ňom je túžba. Je, je mekého srdca, je formovateľný. Keď mu povieš, pozri sa, z písma mu jasne ukážeš napríklad, že marianský kult, uctievanie Márie je hriech, on to rád zanechá. Z písma mu ukážeš, že ja neviem, uh, uh, na helovina nebude uh, robiť si masky všelijaké maškarády, že ukážeš mu, aké má to kultné pozadie, alebo ukážeš mu, že sa má dať pokrsti, tak nebude hovoriť, no ale ja som ako dieťa pokrstený a toto. Proste, keď mu z písma jasne ukážeš veci, vidíš, že je v ňom ťah poslúchať Boha. Inými slovami, človek sa stane zo srdca poslušným tomu učeniu, ktorému bolo dovzdaný. Zo srdca sta sa stane poslušným pánovi, ako hovorí Božie slovo. A začne prinášať čo ovocie pokania. Bez ovocia pokania vidieť, že ten človek nebol naozaj znovu zrodený. Hej? Musí tam byť nejaké ovocie pokania. Keď sa nič nezmenilo, zrejme k ničomu nedošlo. A človek potrebuje počuť skutočné evangélium, nie nejaké nariedené alebo nejaké náboženské, lebo evanielium je mocou Božou a má silu zmeniť srdce človeka. Takže povedz ovocie pokáňa. Takže prvú vec, čo čekneme vo svojom živote, lebo počúvaj, dúfam, že neprišiel si si vypočuť pekné vyučovanie. Hej? Prišli sme preto, aby sme čekli svoj život, aby sme sa posilnili činiť Božiu volu, hej, slúžiť pánovi. Takže, uh, pokania. Čiže pozri na svoj život, lebo človek vôjde do takej rutiny, aj kresťanskej, a e, e, žije, môže žiť v takom sebaklame, počúva Božie slovo, má taký dojem, že je činiteľom toho slova, hej. Ale naozaj čekni svoj život, či len kýveš hlavou, že áno, vždy lepšie ako tak kývať hlavou, že církvi, že čo to zasa dneska. A, a, že áno, a že haleluja, amen, hej, a že urobíš rozhodnutie, už to, že urobíš rozhodnutie, krok veľký, ale dôležité povedať, urobiť rozhodnutie, ale potom v tom pokračovať a naozaj priniesť ovocie pokania. Hej. To je veľmi jednoduché. Čiže kto smilnil, nech zanecha smilstvo. Kto klamal, nech klame menej. Na začiatok, dobre. Nie, kto klamal, nech neklame. Kto kradol, hovorí písmo, nech nekradne. Čiže vidíš, že je to jednoduché. Hej? Čo znamená pokanie? Hej? E, ty vieš vo svojom svedomí, e, tvoje svedomie ti ukáže, lebo už v ňom prebýva svetý duch. E, písmo ti to ukáže. Hej? Ak, ak berieš Boha vážne, ako chceš oslaviť svojim životom, ak chceš priniesť ovocie, je to ovocie pokania. Prečo o tom hovoríme? Lebo tým sa oslavuje Boh tým oslavíš Boha, keď prinášaš ovocie. Keď hovoríme, dnes hovoríme o prinášaní ovocia. Čiže aké je to ovocie? V prvom rade ovocie pokania alebo ovocie posvetenia. Toto je veľmi dôležité povedať, lebo my sme nielen cirkvou viery, ale my sme aj cirkvou milosti. Hej. My, my my zdôrazňujeme vieru a my zdôrazňujeme milosť a dobrotu Božiu. Hej. My zdôrazňujeme také veci napríklad, že už keď sme znovu zrodení, že pán nepočíta naše hriechy. Haleluja, vďaka pánovi. My zdôrazňujeme to, že naše spasenie nemá nič spoločné s našim posvetením, ale sme ospravedlení skrze vieru. Zadarmo je to dar. Amen. Je to dar spravodlivosti. Povedz, moje spasenie nemá nič spoločné s mierou môjho posvetenia. A to je skvelá správa. Hej. Keď povieš ľuďom, že Boh nepočíta už tvoje hriechy. A niektorí hovoria, toto nehovor ľuďom. Keď im toto povieš, tak potom sa opýtajú otázku a teda to znamená, že môžeme hrešiť. A to znamená, že kažeš správne evanielu, lebo to isté sa pýtali Pavla, hej, hej. v Rímanom 6. kapitole, aj viackrát, že a čo teda, Máme hrešiť? Nech sa nestane. Vôbec nie. Amen. Čiže e, neznamená to, a tak ti poviem, to je ďalší znak znovuzrodeného kresťana, že znovuzrodený kresťan nikdy nedá takú otázku. Nikdy. Čo teda môžeme hrešiť? Lebo znovuzrodený kresťan už nechce hrešiť. Čiže my dávame dôraz na milosť, na väčšie spasenie, to znamená, sme spasení tým, že Ježiš je našim spasiteľom, je našim záchrancom. Pozri sa, už nie sme vadamovi. Už sme v Kristovi. Boh nám priratal Kristovu spravodlivosť. My sme spasení kvôli tomu, čo robil Kristus, nie kvôli tomu, čo robíme alebo nerobíme my. To je skutočne extrémne dobrá správa. Amen. Ale na druhú stranu potom je dôležité vyučovať aj prečo byť poslušný teda Bohu. Prečo mať ovoce pokáňa, keď sme spasení z milosti zadarmo kvôli tomu, čo robil Kristus. Halelúja poprvé, keď si znovu zrodený, chceš sa posvedcovať, lebo miluješ pána. A ten, kto ho miluje, chce zachovať jeho slovo. To, to, je, to je, tak. Ďalej, vieš, že ty mu Boha. Ďalej, vieš, že keby si hrešil a nebol poslušný Bohu, dávaš priestor diablovi, aby prišiel zabíjať, kradnúť, ničiť, devastovať život. Hej. Ďalšia vec, pre vás, tak ako žijete, hovorí pro Gezechiel, rúhajú sa medzi pohanmi menu Božiemu. Čiže vidíš, že je to aj svedectvo, úplne iné svedectvo máš, keď tvoj život sa dá do poslušnosti Božieho slova a ty chceš vydávať svedectvo svojim životom. A čo je najpodstatnejšie podľa mňa, je to, že keď človek hreší, jeho srdce sa zatvrdzuje, jeho mysl sa zatemňuje a postupne, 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 ako jeho srdce tvrdne, otvára sa viac a viac hriechu, otvára sa viac a viac temnote, jeho srdce ešte viac tvrdne, jeho mysl sa zatemňuje, a zrazu urobí veci, ktoré by nikdy neurobil, zrazu sú v pohode pre neho veci, ktoré nikdy neboli v pohode, zrazu už až tak nepotrebuje sebe čítať Bibliu, zrazu až tak nepotrebuje sa toľko modliť, vedení zákonník, aby toľko vydával svedectva. všade bol, kde ostatní kresťania chodia, to sú ešte takí nezrelí, horliví zákonnícky, vedení ešte pochopia, o čom je kresťanstvo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže postupne už ani nepotrebuje chodiť veľmi do církvy, vzdialuje sa, vzdialuje sa, Uh, a toto je niečo veľmi nebezpečné. Čiže ja mám otázku, je dôležité posvedcovať svoj život? Písmo hovorí, že bez posvetenia nikto neuvidí pána. Písmo hovorí, posvete sa, alebo posvetenie je Božia vôľa pri vás v Kristovi Ježovi. Posvetenie je Božia vôľa. 1. Tesalonicánom 4.3. Uh, posvetenie je vážna vec. Ovoce pokánie je vážna vec, lebo ešte raz človek sa zatemňuje, zatvrdzuje, až napokon sa môže dostať do bodu, že zavrhne Krista, alebo odpadne od Krista. Hej. Pozri sa, ľudia si myslia, keď my tak mocne nekážeme o milosti a keď hovoríme napríklad, že pán nepočíta naše hriechy, ľudia už rozmýšľajú, či už nie sme v hypermilosti náhodou. pozri, nie sme, nie sme, lebo hovoríme tieto veci, ktoré hovoríme. Hej. My neveríme, že napríklad raz spasený, navždy spasený. V podstate veríme, že raz spasený, navždy spasený. Veríme vo väčšie spasenie, že si spasený asi navždy spasený. Amen. Až dokiaľ ty to spasenie nezahodíš až dokiaľ sa nezriekneš Krista. A povieš si, no dobre, tak Krista sa nezrieknem a budem žiť tak vlažnejšie. Poď si, keď budeš žiť vlažnejšie, ešte raz, keď nebudeš až tak vážne brať posvetenie, tak postupne tvoje srdce zatvrduje, zatvrdzuje sa, postupne človek oslepne, ohluchne duchovne, postupne zatemnieje. A to je postupný proces, že si ho ani nevšimneš. Keby prišiel hneď veľký hriech, veľké pokušenie, ľudia si to všimnú ale to postupné zatvrdzovanie proste je také. A potom sa môže stať to, a niektorí hovoria, nie, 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 to sa nemôže stať, že by odpadlo kresťan. No tak dobre, poďme, poďme ešte raz sa vrátiť tam, kde sme, Jan 15. kapitola, a nech Božia bázeň príde na naše životy, hej. No počúvaj, čo sa tu píše. Ak niekto nezostáva vo mne, šiestý verš, ak niekto nezostáva vo mne, vyhodia ho ako odlomenú ratolesť, úschne, také zozbierajú, uvrhnú na oheň a shoria. Amen. Fú, tvrdá je to reč, ale pravdivá. A je to, treba zobrať poťah. Hej. Proste je to, je to vážna vec. Hej. Čiže vidíš, ak človek nezostáva na vinnom kmeni, preto dnes budeme na záver hovoriť, čo znamená zostávať v ňom. Čo znamená zostávať na vinnom kmeni. Lebo keď človek nezostáva v Kristovi skrze slovo, modlitbu, živé, silné obecenstvo s Pánom, tak čo ho robí? Vyschne. Človek začne usíchať. Preto hovoríme o ovoci posvetenia, ovoci pokania. Lebo človek, keď nezostáva v ňom, keď neposvetuje svoj život, postupne usícha vedne a bude odlomený a bude hodený na oheň a bude horeť. To je obraz pekla. Hej? Uh, takže pozri sa, aj to sa môže stať, že kresťan, proste, ktorý zaprie Krista. A to nie je tak, že sa postaví a začne vyhlasovať na námestí, že on zapiera Krista, že lutuje, že to kedykoľvek urobil, činí pokanie z krstu, že sa dal pokrsiť. Nie. To je tak, že postupne už tak nepotrebuje chodiť do cirkvi, stačí mu na internete vypočuť raz za mesiac, raz za tri mesiace, raz za čas, až nakoniec úplne, úplne sa stratí, vytratí a už mu to ani nechýba. Hej? To ešte nie je zapretie Krista, to, je on riadne vzdialenie sa, ale vidíš, ten proces odpadnutia začne prebiehať. Proces apostázie odpadnutia je vždy veľmi postupný, preto nenápadný a preto tak nebezpečný. Poveď, so mnou tak nebude. Halelujá. S nami je to ináč, druhý verš. Každú ratole znamne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva. Ale každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocia. Poď, to som ja. Pozri sa. Uh, buď si znovu zrodený a neprinášaš veľa ovocia, len kde tu. Buď si znovu zrodený a prinášaš ovocie, buď si znovu zrodený a prinášaš veľa ovocia, buď si znovu zrodený a prinášaš ešte viac ovocia a to, keď sa dostaneš do procesu orezávania a to zasa hovoríme o posvedcovaní života. Hej. Ale počúvaj ma dobre. Jedna vec, ktorú aj pastor Jardo zdôrazňuje, a, a to zdôrazňuje odtedy, keď začali tie ulety, e, začalo to asi knihou Sergejovou, ktorý poznáte, e, o vytrhnutí, o vychvátení, za, začali ľudia veľmi niektoré skupiny väčšinou ľudia, ktorí nežijú v zdravom spoločenstve, v zdravej církvi, e, e, väčšinou sú so tí internetoví proste, začínajú hovoriť, alebo tí malocirkevní v tých malých skupinách, e, začínajú hovoriť, a megacirkvi, to je len také plitké, to sú len svetla, dým a neviem čo, proste e, oni len nábor robia na uliciach, propagujú církev, tam není žiadna hĺbka, tam nie, my sa musíme posvedcovať, my sa musíme sústrediť, oni sú v blúde, že církev bude rázdne, teraz je doba odpadnutia, ťažká doba, potom dajú do toho verše, ktoré sú zle pospájané e, a počúvaj. A výsledok je, že, že pripravujú sa na stretnutie s pánom. Pripravujú sa, vyzdobujú sa, pripravujú sa. Úplne oklamanie od diabla. Jardo e, veľmi dobre hovorí a poukazuje práve na tento verš. Čo hovorí písmo? Že toho čistí, kto už prinaša ovocie. Čiže chceš, aby ťa svätý duch, aby ťa slovo Bože prečistovalo, potrebuješ ísť na ulici a kazať evanelium, vyháňať démonov, uzdravovať nemocných, vysávať koberec v cirkvi, slúžiť pánovi. Hej? Proste slúžiš, slúžiš pánovi, prinašaš ovocie a ako prinašaš ovocie, tam ťa orezáva s tými požehnanými bratmi, keď sa pohádáš, poškriepíš, musíš sa zmieriť, to ťa urezáva. Keď si v spoločenstve s bratmi, to ťa urezáva. Doma, keď zostaneš na internete, s manželkou sa môžete porezávať, s psom, ale to si zvykneš časom, hlavnež rukou. A... Ale v církvi, v církvi ťa bratia potrenujú, sestry. Takže uh, pozri sa kde pri prinášaní ovocia sa človek posvecuje. Čiže my, my neveríme v toto, že teraz zavriem sa do komory, idem sa posvecovať, vyzdobovať, pripravovať. Nie, uh, nie, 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 nie. My potrebujeme ísť do ulic, kázať evanelium, byť verejmi ľudia, robiť kampane. Uh, amen. A tam dochádza k čisteniu, k o orezávaniu. Porozmýšľaj. Porozmýšľaj nad tým, modli sa za to, čo chce pán orezať aktuálne v tvojom živote čo snaží sa Duch Svety zmeniť v tieto dni aktuálne. Aktuálne. Aktuálne, čo keď odrežeš, potešíš svätého Ducha. Čo keď orežeš, bude dobre. Ak si duchovný človek, vieš v tomto období, čo pán orezáva v tvojom živote, na čom pracuje. Dobre, poďme ďalej. Hovorili sme o ovoci pokania. Hej? To je jedno ovocičko. Potom, keď poviete ovocie, tak, čo ťa napadne, zrejme ovocie Svetého Ducha. Hej, alebo môžeme to nazvať celkovo Kristov charakter, má byť v nás formovaný, alebo ovocie Svätého Ducha, čiže ideme do galantianom 5. Galackým 5. Alebo Galátianom 5. Jo, čiže e, Galackým 5, 22. A predtým, než je ovoce ducha, vymenúva, že zjavné sú skutky tela a tam vymenúva, že cudzoložstvo, smilstvo, nečistota, zmyselnosť, modloslužba, čarodeníctvo, nepriateľstva, svár, svár, nenávisť, hnevy, vidíš, sú aj mekšie hriechy, aj tvrdšie, zvady, rozbroje, roztržky, roztržky, závisti, závisti, fú, to je vážna vec, vraždy, opilstva, hodovania a im podobné. O týchto vám vopred hovorím, ako som už skôr povedal, že tí, čo robia také veci, nebudú dedičmi kráľovstva Božieho. Nie, že tí, čo padnú do takých vecí, ale tí, ktorí permanentne vytrvalo to robia, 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 povie, že pán im ale nepočíta hriechy. Tak akože, no lebo oni to robia, robia a srdce sa zatvrdzuje, zatemňuje a dôjde k tomu procesu, čo sme hovorili. Preto to spomínam, aby sme rozumeli písmam v kontexte. Takže, tu vidíme skôr, keď, keď chceš, aby ovocie pokania bol v tom živote, máš takéto katalógy, takéto zoznamy hriechov v rôznych listoch hej, a môžeš čeknúť svoj život a porozmýšľať. Hej. Niekto to len prebehne, niekto to ani nevie vymenovať. Ale ty potrebuješ vedieť, čo je hriech a čo nie je hriech. Ty potrebuješ vedieť rozoznavať, čo je dobré a zlé, čo je svetlo a čo je tma. Hej. Uh, potrebuješ poznať Božie slovo Božie princípy, Božiu vôľu uh, čiže preto je potrebné čítať slovo Bože nie pre naboženskú činnosť nejakú no ale potom poďme toto sa týka ovocia pokania, čiže posvecovania že niečo zle odrezávaš ale poďme, že niečo dobré aj buduješ vo svojom živote a to je ovocie ducha povedz, ovocie ducha a ovocie ducha je láska radosť, pokoj schovievavosť, nežnosť. Povedz, nežnosť. Povedz, som nežné stvorenie. Som nežný k bratom. No v dnešnej dobe nežný k bratom musíš byť mužne, keď si muž. Nie, že som nežný k bratom, hej? Som nežný k bratom. Ale počúvaj, bratia musia byť nežní. Amen. Čo? To, na miesto nežnosti, tam máš dobrot. A potom mám dobrotivosť. Dobrota a dobrotivosť. A to je aký rozdiel. Počúvaj. A sme tu. A sme tu. Presne to som chcel dôjsť. A potom tam máš viera a niekto máže vernosť. A čo je správny preklad? Pistis. Aj to, aj to. A čo je tam nežnosť alebo dobrotivosť? Aj to, aj to. Preto, lebo grečtina a tak ďalej. Čiže znovu odporúčam, znovu odporúčam, uh, čítaj aspoň dva preklady, hej, slovenské. Evangelický napríklad a rohačkov. Alebo najsvetejší preklad Daniela Šobra. Uh, uh, No veď ešte, ešte sme nedokončili, hej, potom, potom tam pokračujeme krotkosť, zdržanlivosť alebo sebaovládanie, hej. Ale čo chcem povedať, skúmaj písma v rôznych prekladoch. Potom už ve, veľa ľudí vie z anglicky, King James Version, New King James Version, to sú skvelé preklady, New International Version, hej, proste... Uh, a stačí, keď máš tieto 4-5 prekladov, tak lebo uh, ideš do toho, poď sa, kto kto sa vie aspoň základne učiť po grecky a ísť greštinu grečtinu skúmať, to je nie je až tak ťažké, skvelé. Hej. Čiže čo chcem povedať? Čo chcem povedať? Uh, skúmaj písma v rôznych prekladoch. Lebo teraz, ako tie hriechy odrežeš, ako uh, proste to ovocie priniesieš, keď ani nevieš, aké to ovocie. Niekto ani nevie vymenovať ovocie svätého Ducha. A zase niekto vie vymenovať ovocie svätého Ducha, a myslí si, že vyhral. Hej? Tak vymenovať je to celkom ľahké, to už vedia deti na besiedke. Uh, aspoň si pamätám, že sme to zvykli učievať na besiedke deti, aby vedeli vymenovať ovocie Svetého Ducha. Tak... Uh, uh, huh. Dobre, vieš to vymenovať a čo? Uh, a smutné, že niekto to ani vymenovať nevie. Tak by hapkal ešte láska, rado, spokoj, lebo to v piesni sme spievali, v duchu svetom mám, hej, a a no, tak ešte tam nejaká nežnosť, nejaká dobrota, nie, niečo také. No. Dobre. Uh, na mňa, na mňa, na mňa, na mňa pozerajte. Na mňa pozerajte, všetci, keď do... teraz tam na ňo, tak to bude také nenapadné. No. Dobre, uh, láska, ale ovocie ducha je láska. Povedz, láska, radosť a tak ďalej. Počúvaj. Potrebuješ sa nad tým doma zamyslieť. Potrebujeme meditovať Slovo Božie, rozímať Slovo Božie, učiť sa na spameť Slovo Božie. Amen. Kto zostane v mojom slove a moje slova zostanú v ňom, hej, hovorí Ježiš. Čiže toto je kľúčové, nielen sebe čítať Bibliu, nielen, že sa naučiť na spameť, ale potrebuješ to vedieť na spameť. Potrebuješ aj vedieť, kde to je v Biblii, hej. Uč sa hneď verše k tomu, uh, uh, súradnice. Uh, uh, uč sa na spameť Slovo Božie. Kenneth Hagin hovorí, že jedného času vedel tretinu novej zmluvy na spameť. To je pekné. Dostaň slovo do seba, ale samozrejme cieľ je, aby sme boli činiteľmi slova. Aby nielen sme vedeli vymenovať, že láska, radosť, spokoj, ale všetci ťa poznajú ako, že láska, radosť, spokoj. Hej. Opýtame sa doma, opýtame sa v práci, opýtame sa v cirkvi. Takže si známy ako človek plný lásky, že si pokojný, alebo si s nami taký negativisticky zahundraný, eh, uh, ohovaračný, alebo dobrotivý. Uh, vieš, to je, to je veľká otázka. A čo sa ráta? Ten výsledok sa ráta. Hej? Uh, takže uh, treba to poznať, treba to vedieť na spameť, ale treba to žiť. A teraz veľké tajomstvo, keď hovoríme o ovoci svätého Ducha. Uh, je to ovocie Ducha. Ovocie, to znamená, rastie to postupne. Hej. Darí, príjmeš vierou. Darí ti Boh dá, darí príjmeš vierou, dar sa príjma vierou, príjmeš to máš to, dar spasenia, dar spravodlivosti, hej, ale ovocie je niečo, čo dozrieva, čo rastie časom a hlavne počúvaj, preto hovorí, zostanete vo mne a ja zostaňte vo mne. A keď vy zostanete vo mne, ja zostanem vo vás. Keď moje slova zostanú vo vás. Proste keď tá miazga prúdi z toho viniča, z toho kmeňa do, do tých vetvičiek, hej, do tých výhonkov, tá miazga prúdi, ten život prúdi a ten život hrozná viniča prinesie hrozno, prinesie ovocie. Hej. Proste keď zostávame, počúvaj, keď zostávame v ňom, ovocie dozrieva až automaticky, by sme povedali. Témer automaticky, ak zostávame v ňom. Uh, uh, Pozri sa, videl si už niekedy jabloň, ako sa namáha, normálne vidíš, ako sa síli jabloň a... zrazu, hej, jablko, nie, nie, nie. Proste to ide postupne, ale ide to, lebo miazga prúdi, rastie to, hej. Uh, a niekedy, počúvaj, kresťania sa snažia z vlastných síl priniesť ovocie. Hej. ale toto nejde. A tu je centrum tohto odkazu, že musíš zostávať v ňom skrze slovo, skrze modlitbu, v obecenstve s Duchom Svetým, lebo vtedy prúdi miazga a tá miazga, ten Boží život, to prináša. Áno, ešte raz, musíš vedieť, aké to je ovocie, musíš sa rozhodnúť tak žiť, áno, Mnohokrát kresťania hovoria o sebadisciplíne, o tom, že potrebuješ sa rozhodnúť, aj keď nie si šťastný žiť v láske, aj keď je všetko búrka na vôkol, ty sa rozhodneš žiť v pokoji. Áno, je to súčasťou toho, že zapájaš svoju, svoju vôľu, ale počúvaj, to je časť pravdy. Zapájaš svoju vôľu, musíš robiť rozhodnutie, musíš v ňom vytrvať, ale to všetko je len náboženstvo, pokiaľ človek nie je znovu zrodený, aj môže byť znovu zrodený, ale ak zostávaš v ňom, v obecenstve s ním, skrze slovo a modlitbu, keď žiješ skutočne duchovný život, tak ono to prúdi, tam miazga prúdi. A pozri, napríklad keď si v božej prítomnosti a možno sa len modlíš v jazykoch, naplňaš sa božím pokojom, božou láskou. Hej? Proste keď sa modlíš v jazykoch, keď uctievaš pána, aj keď sa modlíš s porozumením po slovensky, keď rozímaš Božie slovo, vyznávaš Božie slovo, proste zostávaš v ňom skrze modlitbu, skrze vyznanie slova, skrze rozímanie slova, zostávaš v ňom skrze to, že zostávaš v Božej láske, tak sa deje jedna vec, že to, že stojíš v jeho prítomnosti, nejakým spôsobom zrazu sa posilní v tebe Božia bázeň. Posilní sa, nalepí sa v tebe Boží pokoj. Ako keď prejdeš cez kuchyňu, cez školskú jedáleň alebo cez nejakú kuchňu v hoteli a práve robia ryby, vyprážajú, hej. Cíti ťa za rybami. Dojička, keď ide podojiť ráno o štvrtej kravy, cítiť ju, nie za rybami. A takisto pozri sa, takisto, keď ty si v Božej prítomnosti, cítiť ťa. Ako môžiš, keď odišiel, prišiel z vrchu zo stretnutia so spodinom jeho tvár, pokožkého tváre žiarila. Fosforeskoval Božou slávu. Halleluja. Takisto ty žiariš pánom, vyžaruješ pána. Čo hovorili s Korintianom? Že premieňame sa od slávy k sláve. Hľadiac na jeho tvár, v jeho prítomnosti. Si v pánovej prítomnosti, a on hovorí, že ako keby v zrkadle sa vzliadame a rastieme, ideme od slávy k sláve a premeňame sa na obraz, na podobu jeho syna. To je zaujímavé. Božie slovo je ako zrkadlo, hovorí Jakub. A ty keď pozeráš do zrkadla Božieho slova, ty keď si v modlitbe, ako keby pozeráš sa do zrkadla, pozeráš sa do zrkadla, vidíš tam seba, ale vidíš tam seba, takže vidíš Krista. Lebo keď ješ do Božieho slova, keď si na modlitbe, si uvedomuješ, kto si v Kristovi Ježišovi ako nové stvorenie. Ukotvuješ sa v tej novej identite, ktorú máš, hej, vzhliadaš sa, posilňuješ sa v tebe táto identita, to, kto si v Kristovi, proste tá miazga začne prúdiť. Keď sa modlíš v jazykoch, pomazanie prúdi, miazga prúdi. Keď uctievaš pána, keď rozímaš slovo, keď vyznávaš slovo, keď si človek, ktorý chodí s Bohom v trvalom vzťahu trvalom obecenstve. Uvedomuješ si Svetého Ducha. Vždy, keď si uvedomíš Svetého Ducha, uf, zaplaví ťa pokoj. A samozrejme, môžeš aj hovoriť, že Otče, ja ti ďakujem, že tvoj pokoj je vo mne. Ja ti ďakujem, že môžem zostávať v tvojej láske. Ja ti ďakujem, že môžem žiť vyťazný život. Ako to hovoríš, to zároveň uchopuješ. Ako mu ďakuješ za to, hej, ťa to naplňa. A toto je, že zostávaš v ňom. Ale aj keby si nehovoril tie veci, že ďakujem ti za tvoj pokoj, ďakujem ti za tvoju lásku, za tvoju prítomnosť, len sa modlíš v jazykoch, proste len samotná Božia prítomnosť. Čiže to, že si v cirkvi, že spolúctivame Pána, že si pod službou Božieho slova ako teraz, to, že doma si čítaš Bibliu, rozímaš, vyznávaš slovo, že sa modlíš, spôsobuje, že zostávaš v ňom. Čiže čo znamená zostávať v ňom? Zostávať v ňom znamená zostávať v slove, byť človekom modlitby, obecenstva s Pánom, byť človekom, ktorý je súčasťou cirkvi, ktorý je zakorený v cirkvi. Biblia hovorí, že Kristus je církev, že Kristus je, telo Kristovo je Kristus. Církev je telo Kristovo, nie je hlavou. Čiže zostávať v Kristovi znamená aj, zostávať v ňom znamená aj čo? Zostávať v církvi. Zostávať v církvi neznamená, že ešte zostávam zapísaný na zozname. Hej? Sú církvi, ktoré hovoria, my máme 500 ľudí. A prídeš na bohoslužbu, ani 200 tam nie. No, to je zaujímavé, nie? Čiže Niektorí zostávajú na zozname. Hej? Preto my nedávame dôraz na zoznamy, ani sa priznám, nemáme nejaké veľké zoznamy. Hej? Eee, poznáme sa, zatiaľ je círko menšia, tak sa poznáme, hej? sú nás stovky, nie tisíce zatiaľ, ale budú nás tisíce. Desať tisíce, sto tisíce, už sa až tak nebudeme poznať, ale rozumieš, ne nemáme zostávať na zozname, Máme zostávať v ňom. A zostávať v ňom znamená zostávať v cirkvi. To znamená, že si na každej bohoslužbe, Že si na každých modlitbách. Samozrejme, ak nemáš nejakú príslužbu, ak nemáš niečo vynimočné, nie sme zákonnici, nepíšeme si čiarky, ale zostávať v ňom znamená zostávať v tele Kristovom. Byť, ako hovorí písmo, zakorenený. Hej? Zakorenený není, že položený, ale že zapustíš korenie z toho súčasťou. Hej. sú ľudia, ktorí chodia do církvy a sú ľudia, ktorí sú súčasťou církvy, ktorí vytvárajú cirkev. Buď si návštevník církvy, ja chodím do tej církvy, ale ja som súčasťou církvy, my sme církev, my nechodíme do církvy. Aspoň my, učeníci, my vytvárame církev, my sme cirkev. A niektorí chodia do církvy, ale cieľi, aby aj oni sa stali cirkvou. V čom je rozdiel? To, že žije církvou nepríde na aktivitu, nepríde na bohoslužbu, samozrejme príde aj na bohoslužbu, ale počas týždňa žije církvou. Hej. O tomu ešte prídeme. Ale čo chcem povedať, pochop to, že nedá sa len silou vôle, rozhodnutím prinašať ovoci. Áno, potrebuješ uplatniť vôľu, potrebuješ robiť rozhodnutie, Posvetovať uh, posvedcovať svoj život, mať ovocie Svetého Ducha, ale fungovať to bude až vtedy, keď miazga prúdi. Amen. Keď miazga prúdi, vtedy to funguje. Ten život, nadprirodzený Boží život prúdi. Z tvojho ducha do tvojej duše, do tvojich očí, do tvojich rúk. Amen. Kladieš ruky na nemocný, nemocný sú zdravený. Prečo? Lebo miazga prúdi. Kažeš Evangelium, uprene pozrieš na človeka, pozrieš mu do očí a on vidí, že vážne to myslíš. On vidí tvoje presvedčenie, že ty veríš, že nebo a peklo je pravdivé. Že to nie tak nábožensky mu hovoríš, ale on ti pozrie do očí a on vidí, ja mu verím že to myslí vážne. Možno sa milí, ale milí sa úprimne. Môže tak rozmýšľať. Ale preskočí to na ňoho a on bude vedieť, že, že, že sa on milí. Takže uh, uh, cez náš pohľad, cez naše ruky, amen, cez našu prítomnosť, proste tá miazga ide. A ovoci je dôležité. Keď hovorím o evangelizácii, jeden princíp v knihe Genesis to hovorí tam slovo, že A, že jeho semeno bude v jeho ovoci to je napísané. A to znamená jednu vec, že aj semeno Evanielia, semeno Božieho slova, ľudia vedia požiť, keď je v ovoci. Rozumieš, čo hovorím? Proste ľudia, keď prídu k tvojmu stromu a chceš na nich vysypať semena, tak to je divné. Ale keď vidia chutné jablčko, hruštičku, hrozno, fú, dostanú chuť na to hrozno, že mm, také tvrdé, fajné, sladké, a keď je hrozno, je v ňom semeno. Keď zahryzne do jablka, nie toho, odhada, banánu, ale tak je v ňom semeno. Povedz, ovocie je semeno. Čiže keď chceš priniesť ľuďom semeno Božieho slova, nech je to ovocie ducha, do ktorého zahryznú. Musíš byť chutný, aby, aby ľudia prijali od teba semeno. Nie protivný, odporný, bigotný, zákonický, farizejský, ale taký chutný, Rozumieš? Ovocie. Čiže miazga prúdi. Miazga prúdi. Halleluja. Takže ovocie pokania, ovocie Svetého Ducha alebo Kristov charakter a ešte jedno vám poviem, ovocie služby. Hej. To sú ovocia, o ktorých hovorí písmo. Tak, ako hovorí Pavol, aby sa nestalo, že nadarmo sme prijali Božú milosť. Hej. Povedz, nech sa nestane. Neprijal som milosť nadarmo. Čo znamená prijať milosť nadarmo? Hej? Človek sa znovu zrodí, je spasený, ale neprinesie žiadne ovocie. A to je smutné. Je spasený LTT, len tak tak, ako by cez oheň, ale... A vidíš, aj to, ten list Korintianom hovorí o tom, že ovocie má zostať na väčšnosť. Lebo je ovocie, ktoré zhorí. Seno, drevo, sláma, zhorí. Základ je dobre položený. Hej? Pavol hovorí, že základ som položil správny do vašho života. Tým základom je Kristus. Tvoje spasenie stojí na Kristovi. Ale hovorí, aké ovocie. A či ovocie zostane do väčšnosti. Niekto nepriniesie žiadne ovocie a niekto priniesie ovocie, drevo, slámu, senu a to schorí. Není to niečo skutočné. Ježiš o tom tiež hovorí. Bez mňa nemôžete nič činiť. Znamená, že nemôžeme evangelizovať bez Ježiša, bez pomazania. Môžeme. Môžeme uzdravovať bez pomazania? Môžeme. Ale asi nebudem uzdravených však. Uh, ale aj ľudí môžeme pritiahnuť do cirkvi, ale nebudú skutočne spasení a neprejdú do večnosti. Rozumieš? Že buď není ovocie, alebo je ovocie, ktoré nezostane do večnosti. Proste, zhorí to. Uh, ten deň to ukáže. Niekto myslí, že to je súdny deň, možno, aj to je správny výklad, a, a, je, a môže to byť jeden z dní tu na zemi. Zrazu sa niečo stane. Pozri sa, v Číne bola veľká církev a keď prišiel komunizmus, keď, keď začali prenasledovať kresťanov, mnohí odpadli. 80% církvy odpadlo. Ale tí, ktorí vytrvali, tak z nich začalo obrovské prebudenie. Čo chcem povedať, tých 80% bolo čo? To bolo ovocie, ktoré nezotrvalo. Hej? Ten deň, to chcem povedať, ten deň, to nemusí byť súdny deň, ten deň to ukázal v ohni. Ten oheň to prepálil. A vďaka Bohu, to je to, čo sme o púšti, hovorili o skúškach, hej, minulú nedelu, predminulú nedelu. Vďaka Bohu, keď si prepálený tu na zemi a môžeš sa spametať, napríklad príde deň, keď zrazu toto zhorí, tamto zhorí a ty vidíš, že nedobre si budoval, vďaka Bohu to je milosť. A môže začať budovať na úplne iných základoch. Ale jedného dňa to zhorí, čo sa týka súdneho dňa väčšnosti a čo si zbudoval, si zbudoval. Písmo hovorí o odmenách, o rôznych leveloch Božej slávy, o odmenách, hej. A e, preto, vidíš, ďalšia vec, prečo má význam posvedcovať svoj život? Prečo má význam byť osvedčený, prechádzať cez skúšky? Prečo má význam prinašať ovocie Svetého Ducha? Niekoľko rokov tu na zemi ovplyvni tvoju väčnosť. A väčnosť je väčnosť. Nestojí to za to naplno sa odovzdať pánovi a žiť naplno týchto 70, 80, 90, 120 rokov alebo koľko ide žiť. Hm? A nebuď smutný, keď prídeš na to, že fú, neosvedčil som sa, sklamal som. Dnes je nový deň, dnes je nový začiatok. Amen. Môžeš začať budovať, prinašať ovocie pokania, ovocie Svetého Ducha a Povedz, ovocie služby. O tomto chvíľu pohovoríme. Je to kľúčové. Keď hovoríme o voci služby, je všeobecná služba všetkých veriacich. Písmo hovorí, že pán nás zachránil a povolal svetým povolaním. 2. Timota 1.9. Naše sveté povolanie je čo? Kazať či čineť učeníkov. Amen. Budeme hovoriť, sú aj iné služby, hej, sú praktické služby, hej, napríklad finančné podporovanie církvy, e, prímluvné modlitby spoločné, e, rôzne typy služieb, bochvále, v besiedke, uvádzači, diakoni, e, kamera, e, upratovanie, e, práca rôzna, rôzne, rôzne druhy služieb, hej. Uh, to je všetko ovocie a písmo hovorí, že keď prinášaš mnoho ovocia, tým sa oslavuje otec. Tým oslavíš otca. Keď umývaš záchody v cirkvi, váš koberec, keď hráš na bubny, keď slúžiš deťom, keď, vytváráš vytváraš dobrú atmosféru v cirkvi. Atmosféru milosti, pokoja, atmosféru víťazstva, radosti. Tak, čo súvisí, vidíš, zase s ovocím Svetého Ducha, tak to je veľká služba. Čiže finančné podporovanie, hej, to sme povedali, toto všetko úcti Boha. Hej? Dáš 10 eur do zbierky, čo urobíš? uctíš Boha. Dáš 20 eur do zbierky, čo urobíš? Viac úctiš Boha. Vážne, to hovorí písmo, hej? Že, kto, že, že koľko ovocia prinašate, toľko ucielate oca. Tým sa oslavuje otec, keď veľa ovocia prinašate. Amen. Samozrejme, pre niekoho v jeho ťažkej situácii 2 eurá môžu byť viac, ako keď niekto dá 20 eur. Boh vidí do srdca, Boh vidí do peňaženky, na účet a tak ďalej. Nikoho nechcem dostávať pod tlak. Len hovorím, že keď chceš zo srdca, z úprimného srdca uctiť Boha, a ako by som uctil Boha? Nie je, že lepšie zavrieš oči a vyššie podskočíš na chválach, ale tým, že dáš 50 eur na miesto 10 eur. Amen. <tým> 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 Teraz bol čas. <tým> Tešiť sa, radovať sa. Halelúja. <tým> to je dobrá církev, že keď niečo také povieš, že nie 10, ale 50 eurí, Uh, začneš skákať a rýchlo pribehneš a 100 eur hodíš do koša. Vážne? A to nie preto, že nepôjdeš dať, keď bude zbierka. Pôjdeš. Ale normálne si sa neudržal a musel si tých 100 eur tam hodiť. Amen? No? A polovica církvy vybehla s veľkou radosťou. Hallelujah. Do takých časov ideme. Amen. Ďaká pánovi. Povedz ovocie služby. Kľudne aj zamávaj. No, čo. Pán posudí motiv, ak motiv bol ukázať sa, dobre, lepšie 100 eur so zlým motivom ako žiadnych. A ak bol motiv druhých povzbudiť a dať slavu pánovi, tak ešte sú aj odmeny za motiv. Vidíš? To dobre, takže e, ovocie služby. Ale chcem zvýrazniť jednu vec. Keď hovorím o ovoci služby, najväčšie ovocie služby, najdôležitejšie je, čo činenie učeníkov. Získavanie duši, činenie učeníkov. Čo určite prejde na väčšnosť. Ovocie, ktoré naozaj zostane, je to, keď je človek zachránený na väčšnosť. Keď prejde zo smrti do života, keď väčšný život sa v ňom usídli skrze znovu zrodenie, skrze naplnenie sa Svetým duchom. Takže sa, najväčšia vec, ktorú môžeš urobiť, najväčšie ovocie, ktoré môžeš priniesť, je priviesť človeka k pánovi. Ešte väčšie od toho je priviesť dvoch ľudí k pánovi. Uh, väčšie od toho, kázať niekomu evanilu že je je to pomôcť vychovať z neho učeníka. A urobiť to, že aj on pochopí, že má robiť učeníkov. Preto hovorí, že sa sami učeníkmi a budete prinašať ovocie. On zdôrazňuje, že tieto veci idú dokopy. Ovocie znamená činiť učeníkov. Učeník skutočný činí učeníkov, ktorí činia učeníkov a to je tá multiplikácia, to je to duchovné rozmnoženie, o ktorom hovoríme. Uh, nie je to väčšej veci. Nie je to slávnejšieho ovocia, ako keď je človek spasený. Amen. Takže do tohto chcem povzbudiť seba, do tohto chcem povzbudiť vás. Uh, vieš, máme nejakú rutinu a život ide veľmi rýchlo. Život ide veľmi rýchlo. Ja ťa povzbudzujem natlačiť sa do toho, aby si evangelizáciu či neučeníkov urobil súčasťou svojej rutiny. Niekto, vieš, nekáže, bol sa modlí, Páne, nech s takým sucitom kažem. Nech s takým presvedčením kážem, oh, s takou naliehavosťou nech kažem. Páne, posveď ma, aby som mohol kázať. A prejde 20 rokov. A kde je tu káže, keď je spoločná akcia, ale... Ja som sa začal tlačiť do jednej veci. Ja som urobil rozhodnutie, že idem každý deň hovoriť o Minul Minulú nedelu. Darilo sa mi až na zajtrajší deň. Na včerajší deň. Včerajší. Ale som si povedal, že bol šabát a myslím, že ani Izraelci nie, nezbierali, ale mali dvoj nazbierať na sobotu. Tak. Ja mám sobotu deň pre pána, modlím sa. Tak to je prvá vyhovorka, ktorú som si našiel. Áno, áno, dvojnásobne v piatok Izraelci mali nazbierať. Áno, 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 áno. Aleluja. Ale tak uh, už sme sa so s dohodli. Ona práve mi hovorila, že, že v sobotu kázala jednej uh, na inťaku, Tak hovorím, dobre, dobre. Tak uh, bude sa mi rátať toto, to, to, čo si... A tebe sa môže rátať to, čo som... <laughs> dobre, uh, dobre, čiže nie. Uh, čo chcem povedať? Počúvaj, čo chcem povedať? Uh, je to o rutine. Je to o rutine. Zmeň svoju rutinu normálne rutínne kaž každý deň evanelium. ja sa musím dostať, aby som to zo sucitu urobil. Tak to urob zo sucitu. Ale ja ešte nemám také sucitné srdce. No tak to aspoň urob. Lepšie 100 euro bez dobrého motivu, ako... A lepšie 100 euro s dobrým motivom. Proste, rozumieš, to je... Uh, to, je to je o tom, či zaseš, nezaseš. To je ako ten farmár, čo ide zasievať, chce mať dobrý pocit zo zasievania. No tak keby čakal na dobrý pocit farmár, tak čo zase je? Proste je, je to rutina záležitosť. Ty veríš, že slovo Bože je živé a mocné. Hej? To, to, tebe sa nemusí chcieť kázať, môžeš mať hnusnú náladu. E, normálne asi dva razy, alebo tri z tých všetkých. Dva. <laughs> Neviem. <laughs> Išiel som len preto, že som sa rozhodol, že idem. Išiel som len preto. Preto som v cirkvi povedal, aj v Košicech, aj tu hovorím, aj v Poprade, lebo sú bratia seci ktorí sa ma opýtajú. Hej. Niektorí preto, že majú radí, niektorí preto, že sú protivní, niektorí preto, že mi chcú pomôcť, niektorí preto, že sa tešia, že jedného dňa prestane, ale nie, žartujem. žartujem. Uh, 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 tak som povedal, že normálne to poviem, aby som nemal cestu späť. Hej. Uh, poď sa, ja nie som pod zákonom, nie som nejaký zákonník, poď sa, keď... keď No a čo teraz, keď nebudem, no vidíš, včera som nehovoril, tak som si našiel hneď nejakú vyhovorku, jednu, dve a... Nie, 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 poď sa, keď, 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 no a čo? T uh, raz to neurobíš, dôležité, že sa znova obnovíš a ideš a nepustíš to a ideš. Uh, hneď od začiatku to nejde tak, hej? Ale normálne, ja verím jednu vec, že keď uh, takto začnem žiť, konať, že normálne toto ľudí chytí a bude viac, viac takých ľudí, viac takých ľudí. Hej. Takže, uh, a to chcem povedať, a niektorí tak už žijú a robia to, hej, proste, uh, nie, niektorí uh, horlivejšie kažú Evangelium ako ja, hej, lebo ja mám výhovorku, ja som pastor, ja mám toho veľa, musím toto, tamto, tamto, oni majú čas chodiť do parku na ulice ja a nie, to je hlúposť, to je hlúposť. Uh, čiže nie tak, bratia, uh, dobre ísť do parku raz do týždňa kázať Evangelium. Dobre je, keď je špeciálna príležitosť, že pán ti otvorí dvere kázať ale ja vás chcem povzbudiť normálne, rutinne. To znamená, že lebo treba, lebo Ježiš povedal, lebo som poslušný. A samozrejme, že to robíš z lásky. Niekto povie, ale či to je z lásky, či to nie je len z takej kresťanskej rutiny. No tak ty to posúď. No. sa, ja verím, že láska je urobiť to, čo zachráni ľudí, či sa na to cítiš alebo necítiš, či máš na to chuť alebo nemáš chuť. A to som sa uvoľnil dostatočne, hovorím si, keď nemám čas kázať, nebudem mať čas kázať, ale minimálne dám mu štyri duchovné zákony. Dám mu traktát, ale poviem vám jednu vec. To sa skoro nedá bez kazania, lebo niečo k tomu povieš. Napríklad videl som, že keď som bol, som na benzínku hlavne chodil, lebo som si väčšinou večer spomenul v noci alebo večer, že fú som dnes nekázal. Lebo ešte to není také zabehnuté. Hej. E, tak, čo ťa napadne? Všetko už zavrete, kde pôjdeš? Na benzínke. Tam musia byť tí, čo hej, slúžia na benzínke. Nemôžu utiesť, musia tam zostať. Môžeš kázať, dávať výzvu, uzdravujúce stromaždenie, pokiaľ príde policia a niekoľko už budú spasení. Dobre, čiže ide, išiel som na benzínku. Napríklad prvý, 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 prvý večer na jedna pani no moc aj nechcelo som videl, ale prijala, vypočula, ale videl som, že moc nechce, tak som ju netrapil z Ale druhý kolega, ten už proste, my som minul pýtať, čo povieš, hovorím, čo ja, ja som povedal napríklad, že viete čo, ja som sa rozhodol, že každému, komu len môžem, že každý deň chcem niekomu povedať že Ježišovi, lebo Ježiš absolútne zmenil môj život. A už začnem. Už, už, to, už to odpališ. Inému hovorím, poznáte to brožúrku? Ne? táto brožúrka mne brutálne zmenila život, lebo tu som spoznal Boha, ako prijať odpustenie hriechov. A už ideš, už sa chytíš. A čo? Niekedy dáš len brožúrku a tí ľudia sa sami opýtajú. Čo, čo chcem povedať? Proste ten rozsvor nejak vznikne. Niekde lepší, niekde slabší, niekde sa ľudia otvoria. Ešte som sa s nikým nemodlil modlibu spasenia ten týždeň, ale to príde. Hej? To není možné, že začneš robiť, časom natrafiš na človeka pokoja. A keď aj by som sa nemodlil s nikým, koľko semena sa rozoseje a ja to vo viere rozosievam, ale ja verím, že, že, že bude niekoľko pomodlených, ale my nemáme pomodlených robiť, ale učeníkov. Čiže ja som začal veriť pánovi, a začal som sa modliť, že za 3-4 mesiace, taký som si dal menší cieľ, aby som to neprehnal, nech som sa tiež zviazať nejak. No si pal, za 3-4 mesiace to znamená, že aspoň jedného skutočného učeníka, ktorý sa dá pokrstiť, začne chodiť do cirkvi a bude milovať pána. To znamená dvoch, troch ľudí, štyroch do roka. A toto keby 50 ľudí v cirkvi robilo. Vo všetkých cirkvách, kde slúžime 100 ľudí, keby to urobilo. To je 200, 300, 400 ľudí. A to je len to, a počúvaj, niekedy to trvá 5 minút, niekedy 15 minút, niekedy 10 minút. Nech pán dá, že by to hodinu trvalo, že bude taký hladný človek. Ale väčšinou prídu zákazníci, tak keď prídu zákazníci, nie som protivný, hej. E, neobťažujem ľudí s evaneliom, kážem im evaneliom. Takže, a ty to môžeš ináč urobiť. No, benzínky už dochádzajú, už budem musieť niečo iné vymyslieť. Druhé kolo. Čo? To je zima. Vedia, ja nie na pumpe, kažem ja dnu idem. Nie von. Ja, zimem je zima. Ja sa mám rád. No dobre, dobre. Ďakujem. Dobrý typ. To je jedno. Poď sa, ako ide životom. Počúvaj, ako ide životom. Veľa príležitostí. Ak na to pozoruješ, veľa príležitostí. Normálne sa stávam citlivejším, už pozorujem na tie príležitosti, keďže nechcem ísť na benzínku, už pozorujem, či sa niečo neotvorí prirodzenejšie počas života. Poď sa, ak to vieš urobiť prirodzenejšie, duchovnejšie, urob ako chceš. Ale ja to robím, ako ja viem. Keď to vieš robiť lepšie, urob to lepšie. Hej. A keď niekedy nepôjdem, veľmi nepadnem do odsudenia, ani sa nebudem hambiť priznati, e, proste ja nie som pod zákonom, ja sám sa tlačím do toho. Jeden brat mi hovorí, a ja, ja, už som z toho vyrastol. Ja som si tiež dával také sluby pred pánom a prišiel na to, že takéto veci... Nes... A ja, ja som to neslúbil pánovi. Ja to robím kvôli svojej duchovnej kondícii, kvôli sebe. Ja to robím kvôli tomu, aby som ovoce prinašal. Ja som žiaden slub pred pánom neurobil, že páne, slubujem ti, rozhodujem sa, každý deň pojeme už som sa tiež naučil, že to sú vážne veci. Potom sa vykrúcať zo slubov daných pánov je ťažké. <laughs> Takže, ale vidíš, no, čo chcem povedať, prináša, povedz, prinašať ovocie. A keď hovoríme o ovoci, nedá sa nehovoriť o kazanie vanelia, o činení učeníkov. To je najväčšie, najlepšie ovocie, ktoré môžeš priniesť. Pozri, uh, Keby som sa ťa spýtal, toto sú také tie besedkárske otázky, že aj dieťa na besedke by vedelo odpovedť, ale sa ťa spýtam. Najväčšia vec, ktorá sa ti stala v živote. Vec, ktorá najviac pozitívnym spôsobom ovplyvnila tvoj život. Fakt, najväčšia, najslavnejšia vec, ktorá sa ti v živote stala. Čo by si povedal, že to bolo? Narodilo sa mi prvé dieťa. Zarobil som prvý milión. Vykopal som prvý bazén. No, ja. Všetko je fajn, ale nebola najväčšia udalosť to, keď sme mali milosť zanechať riechy, obratiť sa k Pánovi, prijať spasenie zadarmo z milosti, uveriť v Evangelium. Nebol to najvzácnejší, najslavnejší deň tvojho života. Dám ti druhú otázku. Akú najlepšiu vec, akú najväčšiu dobročinnosť môžeš robiť pre druhého človeka? Hádaj. <laughs> Čo najlepšie môžeš urobiť? Dať mu milión. To je nie až tak ťažké, keď máš. Ale je. Ale za čo milión? Pôjde do pekla s miliónom. Za no čo milión tu zostane, on pôjde do pekla. A možno práve kvôli tomu miliónu ešte horšie bude trpieť v pekle. Uh, rozumiem. A teraz... Toto občas musíme postaviť pred seba, aby sme pochopili, o čom je náš život, alebo o čom chceme. Čo hovorí Pavol? Ťahne ma to z oboch strán. On hovorí, mne židie Kristus a zomriec zisk. Hej. Ale, ale ak zostať tu na zemi, znamená to pre mňa plodnú prácu. Plodná práca, vždy ja sa sme pri prinašaní ovocia. Mne židie Kristus a zomrieť zisk. Povedz, mne je zomrieť zisk. Preto my sa neumárame, keď bratia a sestry v pánovi zomru. Amen. Lebo pre každého je to zisk, keď odíde k pánovi. Je to pre ňoho zisk. Amen. Keď odídeš jedného dňa k pánovi, bude to pre teba zisk. Bude nám smutno za tebou trochu. <laughs> Samozrejme. Ale potešíme sa tým, že si vyhral. Že už, si, že už to máš, už si v celovej rovinke. My ešte musíme dobehnúť. My sa ešte môžeme potknúť, ale keď sa potkneme, znova postaneme. Amen. Halelúja. Takže mne zomrieť je zisk, ale hovorí, ale žiť je Kristus. Ak žiť v tomto tele, znamená to pre mňa plodnú prácu. To znamená život prinášajúci ovocie. Amen. Takto treba žiť. Hallelujah. A, a je to ten najdobrodružnejší, najkrajší život, lebo tá šťava je v tebe, prúdi v tebe a ty si to vieš užívať stane sa to najväčším dobrodružstvom, hej. Svetý duch dá do toho šťavu. Ja, ja, ti poviem, ja ti hovorím, niekedy sú chvíle, keď sa mi nechce, idem do toho kazania Evangelia, ale ťa to naplňa brutálne. Potom, keď vidíš spaseného človeka, alebo vidíš, že sa o to dotýka, si aj tak šťastný potom. Hej. A celkovo ideš životom, žiješ s Bohom, si najšťastnejší človek na zemi. Vieš, že sú ti odpustené hriechy, vieš, že máš istotu spasenia, keby si zomrel, ideš do neba. Vieš, že pán je tvoj pomocník, že Duch Svätý ti poradí, máš spasiteľa, záchrancu v rôznych situáciách života. Ľudia povedia, no a čo ty kresťan? Už neprechádzaš ťažkými vecami, už sa ti nestanú zlé veci, už toto... Rovnako prechádzam životom, rovnako sa stanú zlé veci, ale ja mám v tom všetkom záchrancu, ja mám v tom všetkom pomocníka, utešiteľa. Halleluja. A čo tí ľudia vo svete? Prechádzajú tými istými vecami, ale bez utešiteľa, bez pomocníka. Hm? Halleluja. Takže už aj ten život na zemi má úplne inú kvalitu ako u neveriaceho človeka a nehoveria zo väčšnosti. Takže, priateľi, aj dnes sa povzbudili, že nebo je skutočné, peklo je skutočné a jediný prechod medzi tým je Kristus. Ako budú spasení, keď nebudú o ňom počuť? Ako budú o ňom počuť, keď im ty nebudeš kázať? Ale tým budeš kázať, lebo ty si poslaný. Amen. Lebo poslal ťa pán. Halelúja. Lebo on si vyvolil teba, aby si išiel a prinášal ovocie, ktoré zostane, ktoré vytrvá a všetok ľud povie Amen, amen, amen. Nech je požehnané pánové meno. Haleluja. Poďme sa postaviť, pánové prítomnosť.